Poslanci mestského zastupiteľstva v Hlohovci zasadli 3. septembra na mimoriadnom rokovaní online formou. Predmetom programu bolo dofinancovanie komplexnej rekonštrukcie Jesenského ulice v rámci rozpočtového opatrenia v kompetencii mestského zastupiteľstva. Je to v podstate technická úprava rozpočtu, keďže je to spoločná akcia mesta Hlohovec a vodárenskej spoločnosti. Tá cena vlastne zo súťaže vyšla síce nižšia celková, ako bola pôvodne predpokladaná, ale tá štruktúra sa mení. Pôvodne malo ísť 400 tisíc mestského rozpočtu rádovo, 400 tisíc a 300 tisíc rozpočtu vodární. Teraz sa to zmenilo na 500 a 200, čiže aby sme my vlastne mohli podpísať zmluvu, tak potrebujeme o tých 100 tisíc vlastne zvýšiť to krytie rozpočtové z mestského rozpočtu s tým, že 100 tisíc menej zase potom zaplatí vodárenská spoločnosť. Budeme vlastne robiť komplexnú rekonštrukciu Jesenskej ulice, to znamená okrem vodovodného potrubia aj chodníky, cestu a časť verejného osvetlenia. Všetci poslanci nakoniec schválili zmenu účelu zaradených prostriedkov z rezervného fondu mesta vo výške 101 666 eur na komplexnú rekonštrukciu Jesenského ulice, ktorá je plánovaná v druhej polovici septembra tohto roka. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.